Úspešný pilotný ročník si vyžiadal pokračovanie, preto sa aj tento rok v tretí adventný víkend stretli bežci zo Zlatých Moraviec a širšieho okolia v areáli Mestského štadióna, aby si zmerali sily na vianočnom behu v Zlatých Moravciach. Teším sa, znova je tu veľmi pekný počet, po roku sme to takmer zopakovali. Minulý rok bolo trošku viacej ľudí, ale teším sa, že sme to vyladili, spravili sme, dúfam, trošku mierne zmeny, ktoré sa budú našim účastníkom páčiť. A dúfam, že sa toto stane tradíciou a vidíme sa aj budúci rok. Súťažilo sa vo viacerých kategóriách. Okrem žiakov a dospelých bola tohtoročnou novinkou aj disciplína Nordic Walking. Nordic Walking je poslednú dobu celkom taký populárny, tak sme to skúsili. Máme nejakých záujemcov, tak sa tešíme. Dúfame, že budúci rok príde ich viacej. Jedným z hlavných partnerov podujatia bolo aj samotné mesto Zlaté Moravce. Vianočný beh si preto prišiel pozrieť aj primátor Dušan Husár. V rámci adventu a kultúrnych podujatí, ktoré sú na námestí, sme pripravili aj prvý ročník vianočného behu, aby sme si vianočné obdobie a advent spríjemnili aj športom, nie len kultúrou, a aby sa naši občania, teda z okolitých obcí, ktorí sa zúčastnia tohto behu, si zašportovali a aby sa stretli v priateľskej atmosfére. Bežecké zápolenie prebiehalo prakticky počas celého dňa. Tí najlepší bežci samozrejme neodchádzali na prázdno, čakali na nich cenné medaily a vecné ceny. Ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať znovu aj všetkým sponzorom, takisto všetkým dobrovoľníkom, ktorí vlastne sú pripravení na tých tratiach a teda prišli podporiť a teda zabezpečia nám tú trať. Samozrejme aj mestu Zlaté Moravce, že teda podarilo sa nám niečo takéto tu zorganizovať a som teda veľmi rád, že máme tú možnosť aj pokračovať v tom. Ja pevne verím, že si to nájde tú tradíciu, že teda prilákame ozaj veľké množstvo tých bežcov alebo celkovo tých športovcov a vlastne aj tú mládež takto privedieme k tomu. Takže skutočne veľmi pekne ďakujem a chcel by som teda popriať všetkým krásne vianočné sviatky. Tým najrýchlejším aj najvytrvalejším srdečne blahoželáme. Organizátorom držíme palce, aby sa v tejto peknej športovej udalosti stala v Zlatých Moravciach silná a stála tradícia.